Dobre. Verím, že môžeme pomaly začať. Ďakujem, že ste zostali. A možno na úvod sa opýtam takto, že koľký z vás praktizujú Zero Waste? Nesmelo, no? Ruky hore. Výborne. To je, jedna ruka je lepšia ako nula rúk. Minulý rok to bolo ešte nula rúk. Dobre. A verím, že ste tu kvôli tomu, aby ste sa možno niečo o tom dozvedeli, prípadne máte nejakú snahu nejako s týmto začať. A ja začnem samozrejme nejakou motiváciou, ako vždy. A kebyže mám toto zapnuté tu, tak by to aj išlo. Výroba veci v našom svete stojí nejakú energiu znečistenia emisie. To je základná vec, z ktorej tu teraz budeme vychádzať. Teda, že čokoľvek náš priemysel produkuje, trošku stiahnem to svetlo, čokoľvek náš priemysel produkuje, tak to stojí nejaké tieto externality. A naozaj, zamyslieť sa nad tým môžete z viacerých úhlov, môžete myslieť na to, že OK, ide to cez pol sveta a tie lode vypúšťajú neviem koľko emisí a iných nečistôt. Krajina je devastovaná tým, že proste sa v nej ťaží a tak ďalej. A za všetko môžeme spomenúť napríklad u nás na Slovensku kauzu Žitný ostrov. A v Bratislave bola kedysi veľká chemická továreň, volala sa Dimitrovka, alebo teda tak ju volali Bratislavčania. A dnes už neexistuje, ale zostalo po nej veľa znečistenia. Okrem iného, po nej zostala taká skládka odpadu, ktorú niekto len tak akože k Dunaju šmáril, tie súdy proste do zeme zakopal. Samý toxický odpad. No a po rokoch tie súdy začali akože hrdzavieť a začalo to tiecť a teraz máme problém, pretože proste do spodných vôd na Žitnom ostrove sa šíria tie bordely. Hej. Akože typická akože vec. Toto teraz treba sanovať inak, hej. Tento prípad. Dobre, čiže to je výroba, hej, lebo tam sa vyrábali užitočné veci. Fajn. Teraz, odpad, keď sa niečo zbavíme, takisto generuje nejakú záťaž. Na Slovensku je najbežnejší spôsob, ako sa zbavujeme odpadu, skládkovanie. Teda proste vyvezieme veci na skládku. So skládkami je samozrejme problém, pretože sa tam vyváža všetko možné a tie veci tam ďalej pracujú. A nikto ani poriadne nevie, že čo všetko tam vzniká. Hej, minimálne tam akože sa produkuje metán ako hlavný skládkový plyn. Metán je plyn, ktorý spôsobuje tiež skleníkový efekt, dokonca silnejší ako CO2. A druhá možnosť je odpad spaľovať, čo má svoje výhody oproti skládkovaniu, napríklad to, že proste vygenerujeme nejakú energiu, ale stále sú s tým spojené tie emisie. A samozrejme, aj odpad treba prepravovať, treba ho niekam voziť. A potom je tu ešte fenomén nelegálnych skládok, ktorý teda na Slovensku je tiež dosť rozšírený. Stačí zájsť vo vašej obci rodnej do najbližšieho lesíka a stavím sa, že tam niečo nájdete. Hej. Lebo ľudia niektorí nemajú ani toľko chochmesu, aby sa toho odpadu zbavili teda legálnym spôsobom. Tuto opäť za všetky môžem spomenúť kauzu Vassal Eco. Kto o tejto kauze počul z vás? To je taká bratislavská kauza tuná. Myslím, že v nej má nejako nepriamo prsty aj Marian Kočner. Hej. Ale v podstate išlo o to, že OLO, firma, ktorá sa v Bratislave stará o likvidáciu odpadu, vyvážala odpad na v podstate nelegálnu skládku, hej, ktorú vlastnila táto Vassal Eco, hej, a brala za to proste peniaze. Hej, čiže ako problém. S tým odpadom je problém. Teraz. Samozrejme, že nejako žiť treba. Že, hej, my sa potrebujeme jesť, hej, potrebujeme sa šatiť, potrebujeme pracovať, potrebujeme oddychovať na všetky tieto veci. Jednoducho potrebujeme nejaké produkty priemyslu, ktoré občas potrebujeme a potom ich už proste musíme dať nabok. Lenže naša civilizácia, ktoré sme súčasťou, to tak trochu preháňa s týmto princípom.
Hej. Akože je drivovaná dvoma zásadnými fenoménmi. Prvým je konzum, hej, ktorý v podstate postupne zaviedol do našej spoločnosti princíp, že jednorázové použitie veci je norma. My sme si odvykli od toho veci znovu používať. Hej. Všetko je disposable. Hej. Od pohárov na kávu, hej, cez ja neviem čo, flaše, z ktorých pijeme, pomaly už aj akože, ja neviem, príbory, hej, či čo to je, hej, tie plastové poháre, hej, na to sme úplne proste zvyknutí. A možno, že aj výrobky nejaké serióznejšie, proste oblečenie napríklad, fast fashion. Jednoducho, veci sa vyrábajú na to, aby sa nosili 5 krát a potom, aby sme ich vyhodili, hej, proste handry. Hej, lebo však aj tak viackrát sa to nosiť nebude, hej, lebo však prečo, však potrebujem nové. Hej. Z tohto sa stala norma. Hej. Druhá vec, hej, ktorá to drajvuje, je materializmus. To znamená hľadanie šťastia v materiálnych statkoch. Hej. Jednoducho, šťastný som len vtedy, keď som materialista, hej, keď nadobúdam nový majetok. Toto je samozrejme veľmi prchavé. Hej, toto človeku dlho nevydrží. Hej, potrebuje zase niečo nové a zase niečo nové. A keď si tieto dve veci spojíte, hej, tak je to proste šialené množstvo výroby, šialené množstvo odpadu, ktoré to produkuje. A to je neudržateľné. Toto je stav, ktorý sa nedá dlhodobo udržať. Hej. Teraz, priemerný Slovák vyprodukuje ročne 350 kg odpadu. Hej. Všetkého možného. Hej. To je koľkokrát hmotnosť priemerného Slováka? No, 3 alebo 4. No, nám ešte dúfam nie sme, hej. No ale je to šialené číslo, hej, keď to predstavíte. To ani neudvihnete, nemáte šancu, hej. No a teraz, my sme v tomto mimochodom v rámci Európskej únie ešte celkom dobrí, hej. Proste sú krajiny, kde to ešte vyššie. No dobre, teraz, zero waste je jeden z prúdov nejakých filozofií, hej, ktoré sa snažia o udržateľnosť. Keď som povedal, že to, čo tu aktuálne máme, je neudržateľné, tak zero waste sa snaží udržať. A zero waste je vlastne princíp, ktorý hovorí, že žijeme tak, aby sme produkovali čo najmenej odpadu. Aby jednoducho som redukoval tú hmotnosť toho, čo musím vyhodiť za ten svoj život. No a zero waste sa opiera o niekoľko princípov. Prvý je taký, že odmietať, čo nepotrebujeme. Jednoducho, nepríjmam dary od ľudí, ktoré nepotrebujem. Jednoducho, zháňam si len tie veci, ktoré potrebujem a ostatné nepotrebujem. Už tento prvý princíp, keď si to uvedomíte, porušuje väčšina ľudí. Lebo keď ide nakupovať, ja neviem, do reťazca XY a prechádza sa tými regálmi, aby si kúpila proste tie dve mlieka a pár rožkov, tak okrem toho, tomu dotyčnému alebo dotyčnej v tom nákupnom vozíku skončí ešte kadečo iné. Hej. Ďalšie jedlo, ktoré možno nechceli, oblečenie, ktoré Boh vie, koľko budú mať na sebe. Hej. Toto sa deje a jednoducho tí ľudia to robia, berú to ako že niečo úplne normálne. Hej. Považujú to za súčasť toho svojho blahobytu. Dobre, druhý princíp je reduce, teda že zredukovať veci, ktoré reálne potrebujem. Hej. Teda nemať domácnosť plnú haraburt. Hej. Nepotrebujem mať 4 naberačky, stačí mi možno 1. Hej. Podobne. Alebo nepotrebujem mať 3 vysávače. Sú takí ľudia. Dobre, ďalší princíp je reuse, teda že znovu použiť a opravovať veci, keď sa pokazia. Ďalší je recycle, teda, že keď už naozaj niečo musím dať preč, tak to aspoň recyklujem. A posledný je rot, teda, že zvyšok sa skompostuje. Hej, lebo mnohé veci sa dajú skompostovať. Teraz, to, čo tu teraz máme aktuálne zavedené, náš ekonomický systém, to je tu na toto hore, lineárna ekonomika. Hej, teda, že niekde získavame nejaké resursy, hej, potom z toho vyrábame, distribuujeme to, potrebujeme to a odhadzujeme. To, k čomu sa chceme dostať, je tzv. Cirkulárna ekonomika, kedy jednoducho celý tento progres, tuto, je len jednou iteráciou
Ne? Inými slovami, keď niečo už nepotrebujeme, tak sa to snažíme nejako znovu použiť. A ideálne tak, aby do toho nemuselo vstupovať veľa nových zdrojov. Teraz, je tu otázka tej recyklácie, lebo to je niečo, k čomu vás určite viedli, minimálne v škole, ak nie doma. Aj mňa k tomu viedli a je to v podstate také zaužívané, už dokonca aj na Slovensku, hej, je to považované za normu, že však predsa veci by sme mali triediť do tých košov a tak ďalej. Len toto tiež treba uviesť na pravú mieru, ako to je. Napríklad je tu sklo. Koľkokrát myslíte, že sa sklo dá recyklovať? Nekonečno? To by súhlasil s nekonečnom. Kto by povedal, že sa nedá vôbec recyklovať? Kto by povedal, že jedenkrát, dvakrát? OK. Sklo sa dá do nekonečna. Sklo, to rozstavíte, hej, a zbavíte to nečistot v poriadku, hej, to treba, ale to sa dá do nekonečna recyklovať. Čo kovy? Koľkokrát? Raz, dá niekto viac? No, tak keď sú tu nejaké zviačky, alebo nie, pokiaľ sú nejaké zviačky, ale to by nerecyklovateľné. Pokiaľ je to, povedzme, že samostatné zlato, ktoré ide zo základných dosiek, ktoré už sú úplne mimo, tak ti sa dá vždycky dať preč. Jasné, dobre, super. Ale in general, nekonečno. Hej. Akože áno, špeciálne zliatiny, neviem si predstaviť ale aké, lebo pokiaľ sa tie zliatiny dajú identifikovať, že čo sú zač, hej, tak ja si ich môžem odložiť, dávať na bok. Hej, a tie recyklovať na to isté. Hej. Dá sa to za určitých okolností oddelovať, hej, lebo vieme si predstaviť akože nejakú frakčnú kolónu s veľmi vysokou teplotou, hej, kde sa to dá oddeliť. Hej. Čiže kovy sa fakt akože dobre recyklujú. Hej. Dobre, potom je tu papier. Koľkokrát papier? Málo, čo je málo? Trikrát, dvakrát, dal by niekto viac? 7. Je to 7 až 8 krát. A teraz je otázka, že prečo práve toľkokrát to s tým papierom? Stráca na kvalite. Čo to znamená? Aké vlastnosti? Pružnosť. Pružnosť to... Pretože je to tenké a pritom je to ohybné. Rúška to moc tenký nie. Nie, to je možno dôsledok niečoho. Že nie je tak tenký, to je pravda, súvisí to s tým, ale tá príčina je inde. Narúšajú sa vlákna. Áno. Že každým ďalším cyklom recyklácie sa skracujú tie vlákna a v poslednej etape vlastne labutia pieseň papiera je toaleťák a obal na vajíčka. Hej. Keď máte obal na vajíčka, to už nemusíte vôbec hádzať do zberu, lebo z toho už nikto nič neurobí. Hej. Môžete to hodiť na kompost. Hej, to môžete. Prípadne to môžete dať na trhu ľuďom, čo predávajú vajíčka, oni si to radi zoberú. Hej. A toto je vlastne to, k čomu to Zero Waste tak trochu smeruje, že recyklácia je vlastne až vtedy, keď ja to neviem niekomu dať na znovu použitie. Hej, nejakú vec. Dobre. Čo plasty? Ako ktorý? Dobre. Farebné plasty menej. Čo také petky? Také, že má to tu niekto, že? Neviem, či sa tam píše. Koľko... To je možné, ale na PET fľašiach sa obávam, že asi nie. Alebo je tam teda nejaká informácia, ktorá je vždy rovnaká. Koľkokrát sa môže PET plast? Jedenkrát. Iba jedenkrát. A viete prečo? Oni totiž to nedokážu. Je to akože niektoré nula, niektoré jedna, niektoré veľakrát. Z PETu sa nedá urobiť znova tá istá fľaša. Hej. Jediné, čo viete z PET fľaše urobiť, sú vlákna na bundy, z ktorých akože v Číne šijú. Proste tie materiály sa tam používajú také. Hej, z plastov recyklovaných čiastočne teda. Hej. No, z
plastami je problém. A teraz navyše, ja môžem mať aj plast, ktorý je sám od sebe recyklovateľný, ale on pokiaľ je v kompozícii s nejakým iným, ktorý nie je, alebo má nejaké iné vlastnosti, alebo tam je ešte nejaký kus kovu a tak ďalej, tak už zrazu sa to nedá, lebo ten priemyselný proces je strašne zložitý alebo drahý na to, aby to bolo efektívne. Čiže všelijaké aršíky od liekov napríklad, čo poznáte, že to má nejakú plastovú časť a dole je nejaká fólia. Aj keď to hodíte do plastov, už s tým nikto nič neurobí. Čiže je super, že ľudia separujú, hej? Napríklad, že áno, že proste poctivo každý plast dá do toho plastového kontajnera, ale okrem tých PET fliaš a možno okrem tých štuplíkov, ktoré sa na ne akože dávajú, a nejakých tetrapakov, minimálne na Slovensku, s tými ostatnými plastami nevie nikto nič urobiť a idú potom, akože keď idú na tú linku, tak sa oddelia a idú buď do spalovne, alebo na skladku. Hej. Čiže bohužiaľ, to nie je vôbec také ružové, hlavne čo sa týka teda recyklácie tých plastov. Ďalej, každý proces recyklácie samozrejme stojí nejakú ďalšiu energiu, čo v preklade znamená emisie. Práve preto, keď tu mám takúto hierarchiu, hej, tá recyklácia je až na predposlednom mieste. Hej. Že ono to v skutočnosti nie je také super, ako sa to javí a ako nám to predávajú. A dokonca je doslova, že až zavádzajúce, ak si ľudia myslia, že áno, ja pre túto planetu robím presne tým dobre, že recyklujem. Hej. No proste to je zrovna tá vec, na ktorej záleží asi najmenej. Dobre, čiže ako na to? Ako z toho von? Čo robiť inak a tak ďalej? Skôr sa dostanem nejakým konkrétnym veciam, tak poviem takto, že treba postupne na to ísť. Zero waste sa nestanete zo dňa na deň. Hej. Nám to doma trvalo 6 mesiacov asi, keď sme postupne proste zavádzali všetky možné opatrenia. Niektoré naozaj, že ešte v poslednej dobe iba boli. Jednoducho postupne, po malých krokoch, vždy si treba proste zobrať len to, na čo aktuálne máme, to, v čom teraz práve vidíme zmysel a podobne. Ďalej, treba veci mať spočítané. Nie? Čiže nepúšťať sa do veci, ktoré nemajú až taký veľký význam, keď iné, oveľa väčšie, neriešime. Nie? Čiže kým začnem riešiť, obaly od čokoládky, nejakej malej, hej, tak si najskôr vyrieším to, že nebudem hádzať tie petky, hej, do toho, hoc aj do toho zberu, hej, napríklad. Alebo nebudem vyhadzovať jedlo, napríklad, hej, lebo som niečo nedojedol a zle som sa zmanéžoval a proste zhnilo mi to. Hej. Čiže mať veci spočítané. No a potom je tu, že pevná vôľa, akože mať zásady, inými slovami, ale zároveň podľa svojich síl. Hej, že neutápať sa v žiali, keď teraz ako som tiež zase sa nezmanéžoval a som hladný a moja jediná možnosť je kúpiť si proste v obale, hej, nejakú čokoládu, hej, no tak proste tak to urobím, hej. Ale v normálnej prevádzke jednoducho to mám zariadené tak, že to nemusím robiť, hej, proste mám to vymyslené inak. A podľa mňa najlepší spôsob, ako na to ísť, je začínať vždy s nízko vysiacím ovocím, niečo, čo viem ľahko spraviť, hej, má to nejaký efekt a mám z toho potom aj dobrý pocit. V tejto prezentácii vychádzam z vlastných, zhruba viac ako dvojročných skúseností. Čiže naozaj to funguje. Zároveň rovno hovorím, že nie je to 100%. Nie je to tak, že by sme doma produkovali, že nula odpadu. Ale ak by som sa mal pochváliť, tak akože jeho menej než 1 kg ročne na celú tú domácnosť ako komunálneho odpadu. Hej, k tomu možno kilo plastu, hej, možno 2 kg papiera. Hej. Toto. Dá sa to. Dobre. Prvá kapitola, nakupovanie. Nosíme si všade vlastné obaly. Hej, takéto vrecká, hej, na pečivo, na zeleninu a tak ďalej. A keď potrebujem niečo tekuté, napríklad olej, tak idem s fľašou, väčšinou sklenenou. Samozrejme, tu na toto
takisto. Prípadne takéto všelijaké dózy. Je z toho taký zvyk, že áno, mám to stále v batohu, hej, vždy aspoň nejaké z týchto vecí. Keď náhodou niečo cez to potrebujem, už som si na to zvykol, prídem, naložím, nie je s tým väčšinou žiaden problém. Občas sa ľudia čudne pozerajú, hej, že čo to je. Ale už častejšie sa stretávam s tým, že ľudia tak akože pochválne, že výborne, že šetríme životné prostredie a tak. Ono, potom tí ľudia sú zabavní, lebo oni vlastne pochvália, ale sami to neurobia, hej? No ale dobre, treba nejako začínať, hej, že? A aspoň vidieť príklady okolo seba. A nakupovať bez obalov sa naozaj dá, hej? Teda pokiaľ ide o potraviny, tak prekvapivo veľa možností máte. Napríklad, čo sa týka zeleniny, ovocia, treba proste chodiť na trh. Ja chodím každú sobotu ráno na Žilinsku do mesta. Hej, a tam si v podstate nakúpim jedlo prakticky na celý týždeň. Hej, a som zahojený. Samozrejme, v Bratislave je kopec bezobalových obchodov, kde sa dajú kúpovať rôzne takéto sušené veci. Hej, proste, ja neviem, strukoviny, hej, ale aj múku kúpite, všetko možné. Čiže dá sa. A existujú takisto aj donáškové služby bezobalové. Vy viete poslať do e-shopu, normálne pošlete krabicu so všetkými obalmi spolu s objednávkou. Oni vám vrátia, ja neviem, balík 30-kilový, 40-kilový, hej, v ktorom sú všetky tie veci a to urobíme raz za pol roka. Hej, máme to doma uložené akože špajzy a hotovo. Hej, proste vieme fungovať. Pokiaľ ide o také veci napríklad ako mlieko, hej, tak napríklad v Karlovke existuje takéto niečo, že mliekomat, môžete tam prísť a proste načapovať si, hej, do vlastnej fľaše. Čiže aj to sa dá. Inak mimochodom, ak sú cestou nejaké otázky, hej, neváhajte ma rovno prerušiť, nech sa páči. Kde to je? V Karlovke je to, jak je Borská, tam je také obchodné centrum, v tom takom vnútrobloku, hej, tam, neviem, kde by som to priblížil, oproti je taká krčma, hej. Môžem potom ukázať na mape presne, hej. Dúfam, že to ešte funguje, lebo my sme teda mlieko prestali už kupovať tiež, hej, akože z rôznych iných dôvodov, hej, že ani syry, ani mlieko, ale stále viem proste, že toto akože fíči. Dobre. Nejaké ďalšie otázky po teste? Áno? Vychádza to lacnejšie alebo drahšie ako normálne? Plus minus rovnako. Akože... Aj ten nákup v tých obchodoch bez obalov? Nákup v obchodoch bez obalov z pravidla podľa toho, čo kupujete. Hej? No, ale že napríklad Tesco toto asi typicky nerobí a ten malý predajca, čo stampa tých položiek, nás dováža viac sa konkurovať? Že napríklad, keď má niekto, ja neviem, minimálnu mzdu niekde, takže... Tie bezobalové obchody určite také, čo sú kamenné, hej, sú určite drahšie. To nepopieram. Ja by som povedal, že tak... No teraz nechcem trestnúť, lebo naozaj nerobím si prehľad, ale niektoré veci stojí, že skoro rovnako a iné sú možno aj, že s 30% maržou. Hej. A teda... Ja už to mám ošefované, hej, že proste... Kam ísť po čo? Hej. Navyše, keď to objednávate cez ten e-shop, tak tam to vychádza častokrát aj lacnejšie ako z toho Teska. Hej, lebo tam je to proste bez tej kamennej predajne. Tam je to pomerne výhodné. Opäť ale záleží od produktu k produktu. Hej. Každopádne, nemôžem povedať, že by som mal z toho blbý pocit, že nejako preplácam a tak ďalej. To určite nie. Hej. Napríklad, čo sa týka zeleniny, tam som veľmi spokojný, pretože nakupovať si ju akože tuto na našom trhu, hej, od lokálnych ľudí, jednak mám z toho lepší pocit, že nepodporujem akože nejakých vydriduchov a že to necestovalo cez pol sveta. Hej. Čože? Jasné, Danko chce pre nich registračné pokladnice, to je úplne absurdné. Hej. No.
A dobre, tak o to viacej. A akože off the record, akože ja už tam tých svojich ľudí poznám, hej? A proste ja poviem, že bez bločku, hej? A hotovo, proste. A môže mi vyliesť na hrb. Dobre, a to vystrihnem potom. Nevystrihnem to. Nevystrihnem. Áno. Nie, bývame tuto v paneláku. Normálne. Hej. S tým potom budú súvisieť ďalšie veci. Hej. Dobre. Ďalší aspekt je sezónnosť potravín. Hej. O to sa tiež trochu snažíme, teda trochu dosť. Hej. Čiže mrazenie, zavárenie, sušenie. To s tým tiež súvisí, že jednoducho nekupujeme konzervované rôzne veci, ale proste robíme si to sami. Tamto cenou vychádza ešte lepšie. Akurát to stojí čas, samozrejme. A mne ten čas ubehne, lebo ja počúvam podcasty, takže ja s tým nemám problém, hej? Ale jasné, proste toto možno, že nie všetci robia. Dobre. Okrem jedla viete nakupovať aj kadečo iné. Bezobalovo, napríklad kozmetiku. Sú na toto takisto obchody, toto je z Bratislavy. A sú aj výrobky, ktoré sa snažia mať šetrnejšie obaly. Napríklad tuto je tuším šampón, hej, ktorý vyzerá ako také mydielko, to si napatlete na hlavu a proste normálne fungujete. Toto tu je v papierovom obale zase deodorant. Tie veci vôbec nie sú nejako kvalitatívne podradné, akože naozaj od toho môžete čakať to isté, čo od bežných výrobkov. Akurát teda je to týmto spôsobom šetrné. Okrem toho, tie firmy sa snažia to robiť aj zdravšie. Hej? Nenachádza sa v tom toľko akože všelijakých bordelov a podobne. Hoci niekedy si treba zvykať, že to zrazu robíte inak, ako ste zvyknutí. Dobre. Potom je tu aspekt domácnosti, že ako mať zariadenú domácnosť, aby mohla byť viacej zero waste. A tu je hlavná téma vlastne, čo robiť so zvyškami z kuchyne. Hej? A odpoveď je domáci kompost. Čiže máme doma normálne kompostér so žižalami. Kto chce, môže si kúpiť takýto dizajnový kúsok. No, náš kompostér je zložený takýchto troch pixiel, hej, ktoré som niekde zohnal a porobil som do nich pár dier a vlastne funguje to úplne rovnako. Tie žižaly žijú tuto v tomto strednom oddelení a vlastne hádžete im tam zvyšky, oni to zožerú a potom zase im hádžete ďalšie a tak. A funguje to naprosto spoľahlivo. A ten kompostér je normálne doma v byte, v predsieni. A ak by ste mali obavu o to, že či to nejako smrdí alebo tak, tak vôbec nie. A keď k tomu privoniate, to musíte dať naozaj akože nos úplne k tomu, tak zacítite niečo také, ako keď by ste si v lese privoňali k pôde. Je to proste toto. A nie je to nejakým spôsobom akože nepríjemné alebo čo. Plus tie dážďovky, oni produkujú niečo, čomu sa hovorí dážďovkový čaj. To je proste taká kvapalina, ktorá sa zhromažďuje tuto v tomto dolnom kýbli. A to je v podstate hnojivo, ktoré môžete potom akože použiť na rastliny, a keď nemáte doma rastliny, čomu by som sa asi čudoval, hej, tak to proste vylejete pod hoci, ktorý krík vonku, tie stromy alebo kríky v meste hlavne sa potešia akémukoľvek biologickému materiálu, hej, ktorým akože dodáte. Dobre. Ak máte tu možnosť, nejaký exteriér, aspoň malý, hej, kľudne aj nejaký vnútroblok v tom vašom činžáku, hej, že tam je proste nejaký kút, hej, kde môže stať exteriérový komposter, je to super, ak taký tam môžete umiestniť. V poslednej dobe to začali obce dokonca podporovať, hej, že môžete požiadať, že tu máme miesto, tu máme podpisy ľudí, hej, ktorí s tým súhlasia, že chceme tu mať komposter, tak obec vám ho dokonca aj zaplatí a vám ho tam umiestni. A toto tu som minulý rok akože zhlobil a umiestnil teda pri našom baráku. Bola to chyba, asi do týždňa ho niekto ukradol. Hej. Zabudol som, kde žijem, hej, proste. A mladá mi hovorila, že nemal si ho spraviť proste taký pekný. No.
Takže tak, no, tak druhýkrát už som to nerobil. Teraz, že prečo som ho chcel dať von, okrem toho, že teda máme tie žížaly, tak v lete je viacej toho materiálu, ne? Lebo proste je to všetko možné zaváranie a tak ďalej, proste ľudia celkovo akože viacej zeleniny jedia a tak. No tak nestíhali tie žížalky, tak som proste chcel niečo vymyslieť, ale potom sme sa uznesli, že to nemá zmysel tam robiť, lebo proste to je otvorené, čiže zbierame ten kompost ešte do separátneho kýbla a raz za čas ho ideme proste vyniesť do lesa alebo na záhradu niekomu tak. Hej. Suboptimálne, ale dá sa. Áno. Tie žížaly sa dajú kúpiť, alebo to musíte sa zbierať? Žížaly sa dajú kúpiť, to musia byť dokonca špeciálne žížaly, to nie sú také tie naše, čo žijú u nás, ale sú to kalifornské dážďovky. Oni dokonca potrebujú teplejšie prostredie, napríklad preto ten komposter nemôžete mať na balkóne. Hej, lebo oni proste, keď sa podchladia, tak zdochnú. Neprežili by v našich podmienkach. Hej, čiže to sa dá kúpiť ako násada jednorazová. Sú na to dodávatelia a prípadne, keď poznáte nejakého zero wastera, ktorý to má, hej, tak on vám vie oddeliť. Hej, čiže keď chcete dážďovky, tak ja vám prinesiem. Nie je problém. Teda, problém by to bol, keby to chcelo 10 ľudí naraz, hej? Lebo to chvíľu trvá, než sa oni rozmnožia, ale v podstate, áno, sú to špeciálne dážovky. Ešte nejaké otázky ku kompostu? Naše by to podľa mňa nezvládali tak rýchlo, že oni sú efektívnejšie, tieto kalifornské. Hej? Neviem, prečo sa tie naše nepoužívajú, možno, že aj preto, že sú väčšie a tak, neviem, ale používajú sa skrátka tieto a tá komunita si na to tak nejak zvykla asi. Dobre, tak idem ďalej. Všelijaké vychytávky, hej, sa dajú používať. Napríklad časť odpadu vzniká pri umývaní riadu, keď používate tie húbky alebo takéto špongie. Tak to sa dá napríklad nahradiť niečím, čo sa volá lufa. Kto toto už videl? OK, toto je také známejšie. To je vlastne tekvica niekde z Južnej Ameriky. Tak toto vyzerá, keď to rastie. Je to vlastne taká burina. A vnútro tej tekvice sa nedá veľmi jesť, ale je to takáto špongia, ktorá naozaj dobre funguje. Viete tým nahradiť húbky a aj to celkom dobre vydrží. A keď vám to už odíde, že sa to už začne totálne rozpadávať a je to celé akože zhnednuté a podobne, tak to proste hodíte na kompost a zoberiete ďalšiu. Hej. Cenovo to vychádza plus minus podobne. Dobre, ďalšia kapitola je ten vzťah k okoliu, lebo vy, keď to začnete robiť, ten zero waste, tak sa ľudia budú občas čudne pozerať. Hej. Nebudú chápať, že prečo vám nemajú dávať ten pitlík, hej, plastový. Toto je vyslovene ako s niektorými ľuďmi problém. No a tých ľudí, ktorých stretávate akože náhodne neznámych, tak tých si nemusíte ani všímať. Horšie je to s tými blízkymi, hej, ktorí to nechcú pochopiť a v kuse vám niečo núkajú, alebo odmietajú prijať to, že chcete fungovať nejako inak v živote, no tak týmto treba trpezlivejšie vysvetľovať a tak ďalej. A postupom času naučíte prekvapivo neflexibilných ľudí sa aj trošku možno zmeniť. Aj keď teda úspech v tomto zaručený nie je, mám rôznych rodinných príslušníkov, všetci začínali na tej istej štartovacej čiare, hej, môjho pôsobenia, a teda niektorí sú kúpení viac, iní sú kúpení o dosť menej. Hej. Ale teda minimálne ich presvedčte, aby vám to tolerovali. Respektíve, to je naopak, vy tolerujete ich. Hej, aj na to si treba zvyknúť. Moja mladá je taký radikál, hej, že ju to naozaj rozčulovalo, hej, dlho, že ľudia sú, a dodnes to rozčuluje, že ľudia proste si to odmietajú uvedomiť, hej, že sa treba správať inak a podobne. No ale proste otravovať si hlavu nemôžete neustále týmto. Dobre, budem pomaly končiť, ale teda ako pár úvah ešte. Hej. Naši rodičia a starí rodičia fungovali podobne, ako sa vlastne my teraz by sme mali snažiť fungovať, lebo však v 60. rokoch neboli plastové obaly bežne. Také socialistické Československo, jeho nákupná
nákupné profily vyzerali o dosť inak, no ľudia proste chodili po to mlieko s tými sklenenými fľašami, ak bolo. Nie? Dobre, mlieko bolo vždy, ale tak dobre, iné veci neboli, že? Ale dalo sa, proste normálne sa dalo. Problém bol samozrejme v tom, že tí ľudia k tomu boli nútení tými externými okolnostiami, nechceli to akože sami od seba. A potom, keď tí istí ľudia sa v tých 90. rokoch dostali do tých supermarketov, tak sa z nich stali, no proste, nechcem používať škaredé slova, ale jednoducho, koľkokrát už som videl osobu z pravidla staršiu, ako šklbe zúrivo tie sáčky, hej? Aby si zobral ešte dvakrát toľko do rezervy domov, hej? Prečo ich ani nepotrebuje, hej? Porušenie hneď toho prvého princípu, že tak nezoberiem si, keď to nepotrebujem teraz. No. Dobre. A keď si chcete začať, kde pokračovať, sú rôzne stránky, rôzne facebookové skupiny, do toho sa treba pridať. Ja neviem, Zirovej Slovakia, tam proste každý deň niekoľko postov, ľudia sa tam pýtajú, ako vyriešiť niektoré problémy a podobne. Tá komunita je tam veľmi prajná. Ak budete chcieť, môžem vám nazdieľať taký 60-stranový dokument, ktorý sme vytvorili, teda hlavne moja mladá u nás doma, hej, ako náš vlastný knowledge base, hej, že tam sú zoznamy obchodov a všelijakých vychytávok a tak ďalej. To vám môžem tiež nazdieľať, keď chcete. Dobre, zhrnutie asi takéto. Každý z nás má nejakú environmentálnu stopu, hej, ktorú zanecháva. A tým pádom každý nesie aj tú zodpovednosť za ňu. To nie je tak, že ja žijem v nejakom systéme a proste nemôžem s ním nič urobiť. No môžete. Môžete. Každý má možnosť niečo zmeniť. Nie všetko. Nebude to ideálne. Ale tu nejde o to, aby to 5 ľudí na svete robilo 100%. Tu ide o to, aby to 5 miliard ľudí robilo na 10%. Hej? Alebo na 20%. Najlepšie je z pomalých krokoch, začnite s tým, čo je ľahké a majte zrátaný efekt veci, hej. Čiže pustite sa najskôr do tých nízko visiacich ovocí, inými slovami. Dobre, to je všetko. Ďakujem za pozornosť. Bolo to krátšie dnes, ale samozrejme, že priestor na otázky, akékoľvek, nech sa páči. Žiadne. Wow, OK. Dobre. Hej. Že čo s elektrospotrebičmi? Dobre, ja na kazítka neverím, hej. Akože, že purposefully sa to nerobí týmto spôsobom, robí sa to tak, že proste je to nekvalitne urobené, hej. Tie... Áno. Robí sa to tak, aby to nevydržalo zbytočne dlho. Mnohé firmy to robia s týmto úmyslom, iné to robia čisto kvôli tomu, že potrebujú vyrobiť lacný výrobok a ten logicky je akože nekvalitný. Samozrejme, že v obidvoch prípadoch je výsledok rovnaký a otázka teda znie tak, ako ste ju položili, že čo s tým, ako pristupovať ku kúpe veľkých takýchto vecí, no... Nie, práčku samozrejme máme, hej? Jasné. Ja by som povedal takto, že sú dnes aj kvalitné výrobky, ale sú akože drahé. A najlepší spôsob je, podľa môjho názoru, taký general prístup, jednoducho, aby človeku nebolo ľúto, hej, v tom momente, keď ide kupovať takúto dlhšiu, akože, keď urobiť takúto väčšiu investíciu, jednoducho vraziť do toho viac prachov, hej, a kúpiť niečo
poriadne, čo dlho vydrží. Hej. Stále také sú. Hej. Jasné, človeka to stojí veľa energie, urobiť si ten rešerš, ale ten by človek asi robil aj tak. Jasné, kde nájsť voľné financie, keď všetko spotrebujem na život, lenže... Jasné, nereálne byť 10 rokov bez pračky. Jasné, s týmto súhlasím. Avšak, ja by som chcel podotknúť, že veľa peňazí ľudia vyhodia vlastne na zbytočnosti. To súvisí s tým, čo som hovoril pred chvíľkou. A... akože so životným štýlom Zero Waste trošku súvisí aj minimalizmus. Ja som zároveň minimalista v tom zmysle, že jednoducho hľadám uspokojenie nie v materiálnych statkoch. Hej. A ono to šetrí peniaze. To šetrí peniaze. Dosť významne. Hej. A toto sa samozrejme ťažko počúva, hej, keď je niekto súčasťou tej materialistickej kultúry, hej, že by v podstate mal prestať dosahovať blaho utrácaním peňazí. Hej. A teraz, ono to nie je vedomé, hej, proste to je len o tom, že niečo sa mi páči v obchode, si to idem kúpiť, hej. Nové handry, hej, to je najčastejší prípad, podľa mňa, hej. Prípadne šialene túžim po dobrom aute, alebo dobrej motorke, alebo lepšom kompe, hej, ktorý si chcem akože v novom telefóne, hej, ktorý potrebujem akože každý rok mať, akože ten nový iPhone si ma zlomia a ja by som ho tiež chcel a tak, akože o tom to hovorím. Tieto veci sa minimalistovi nestávajú. Samozrejme, nevylučujem, že existujú ľudia, ktorí nič z tohto nerobia a napriek tomu majú hlboko do vačku. A to je iný prípad a podľa mňa, že o väčšine ľudí, ktorí majú problém s konzumom, hej, to sú disjunktné množiny takmer. Hej, že problém s konzumom podľa mňa majú ľudia, ktorí nemajú túto finančnú núdzu až tak. Dobre, nechcem to až tak dlho rozvádzať, ale toto je môj pohľad. Áno? Oblečenie? No, nekupujem si ho tak často ako bežná populácia. Hej, by som povedal. Niekde som teraz čítal, že človek za rok priemerne na svete, akože priemerný svetový občan, hej, na hlavu sa vyrobí ročne 15 kusov oblečenia? Bo tak nejak? Čo by bolo ešte... ako tak rozumné, ale keď si predstavíme, aká je distribúcia proste ľudí na planéte, že niektorí ľudia si, ak je rok dlhý, nič nekúpia, hej, lebo proste na to buď nemajú, alebo jednoducho nemajú tie možnosti, tak to potom vyjde tak, že tuto v tých 10 najbohatších krajinách, alebo teda v 10% najbohatších ľudí na svete, do ktorých my patríme, mimochodom, hej, je tá spotreba oveľa vyššia. Hej. Čiže ja teda poviem rovno takto, že ja som vždy neznášal nakupovanie oblečenia, teda mám k tomu predispozíciu. Hej? A dobrý rok je taký, kedy idem raz. Hej? Alebo keď musím ísť dvakrát, to je zle už. Hej? No jednoducho, moja skriňa sa dá zbaliť akože do jednej väčšej tašky. Hej? To je súčasťou toho. A poznám ľudí, ktorí by si ju nezbalili ani do 5 tašiek. Hej. A ktorí, áno, niektorým sa nezmestí do domu, áno, že uvažujú nad tým, že potrebujú väčší barák, nie preto, že sa im narodilo ďalšie bábo, hej, ale že majú veľa vecí príliš. To je akože fail, podľa mňa. Mám to v rodine mimochodom, toto uvažovanie, hej, takže... Nech sa páči. Keď
Dobrá otázka. A čakal som ju. Ja bohužiaľ neviem poradiť, pretože sám som nebol ani na intraku. Ja som z Bratislavy, takže proste toto som ani len, že nezažil proste nikdy. Som rád, jasné. Ale zase prišiel som o čas srandy určite. Ale poviem to takto, že teraz výčitky svedomia nemusíte toľko mať naozaj, že žiť na tom intraku kopec vecí z toho, čo som tu hovoril, ešte nie je relevantných. Hej? Ale napriek tomu niektoré sú ako... Teraz, akože ja budem teraz ťať do živého, tak aby ste ma nebrali zle. Hej? Ale na kieho frása si kupovať balené nápoje? Vodu hlavne. Prečo? Why? Však tuto v Bratislave je, že super voda z kohútika. Hej? Jedna z najlepších na Slovensku, podľa mňa. Bublinky. Dobre. Vodu z východu som nepil. Nie. Tam je aj voda? Hej? No, robím si srandu. Jasné, môže byť rôzna, jasné. Ale akože, chcete mi povedať, že je zdravotne závadná? Napríklad. Alebo že sa nedá s ňou niečo urobiť? Hej, keď už tak nejaké filtrovanie, alebo tak? Máme doma čističku na vodu. No, keď už, tak aspoň toto. Hej. Jasné, hej, ale dobre, akože podľa mňa na väčšine územia Slovenska, ja si nespomínam, že som niekde na Slovensku akože otvoril kohútik. Hej. Dobre, môže byť, v poriadku. Jasné, ale OK, zase, špecifický prípad, v poriadku môže byť. Ale prečo to teda vidím v Bratislave? Hej, robiť ľudí. Hej, no. SodaStream, jasné, to by bola moja odpoveď, hej, na bublinky. Mimochodom, sladké vody, hej, všetky tie koly a tak ďalej, to by ste vôbec nemali piť, hej. Zo zdravotných dôvodov teraz. Hej, dobre. Nie, toto je akože veľká položka, hej. Toto, keď sme sa do toho pustili, a pozreli sme sa na náš plastový odpad doma a sme si povedali, že skúsme dať pätky preč, nebudeme kupovať proste už nič proste balené. Tak to bola, že väčšina toho plastu v tom koši. Normálne, že táto jedna vec, to nízko visiace ovocie. Ďalšie otázky, nech sa páči. Ha, dobre, toaleťak normálne používame, áno. Čiže nechávame doma proste mačičky malé, hej, ani tak, hej. No sa nesmiete, v stredoveku to tak bolo. A rímski vojaci používali špongie, také tie vylovené z mora. Nie, toaleťak áno, hej, toaleťak je jedna z vecí, ktorá v podstate musí byť. Ale napríklad vreckovky sa snažím používať látkové. Hej. Máme doma aj tie papierové, keď na niečo naozaj treba, ale nepoužívajú sa systematicky. Hej. Látkové vreckovky sú mimochodom úplne v pohode. Hej. Sa to operie, vybavené. Hej. Netreba sa toho báť. Ešte čo ste spomínali? Žiletky. Žiletky sú fajn. Používam takú tú kovovú násadu. Hej, a vlastne žiletky sa k tomu kupujú. Hej, to vám príde za 2 eurá, akože 10 perfektne ostrých žiletiek z obi dvoch strán. Hej, prišrobujete, holíte sa a potom len ten malý pliešok kovový, hej, tak ten vyhodíte. Hej. Pričom ako vyhodiť ten pliešok, to je že úplne super, pretože napríklad v Bratislave v spalovni je magnet, hej, ktorý kovy oddelí a tie sa normálne recyklujú a toto je v pohode. Hej. A je to akože
To není ani jeden gram ten pliešok, mám pocit. Lieky sa nedajú fixnúť. Lieky sú problém. Lieky sú presne v tom jednom kile. Hej, akože. Nie, no áno, jasné, bolo by to v pohode. Poviem vám, čo je v tom jednom kile najviac. Účtenky. Hej. Všade vám musia dať účtenku. Ako, nejde to bez nej. A mimochodom, to, čo väčšina pokladní vypluje, nie je čistý papier, to je taký ten termopapier. Ten sa zrecyklovať nedá na papier, takže ten musí ísť do komunálu. Obaly od kvasnic. Nemám zatiaľ náhradu. Hej. Nice. Kde to je? Beluša. Kde? Beluša. Dobre. Ale... No, to by mohlo byť. Len otázka je, ako dlho vydržia potom. Že to je také, že u nás sa my si pečeme chleba tak každý druhý deň doma. Hej, ale... už sa mi stalo, že som otvoril a už boli pokazené. Normálne, že po troch týždňoch, alebo čo. To bol nejaký fuck-up od toho výrobcu určite, hej, ale no, stáva sa. A to sa nedá zmraziť, lebo oni musia prežiť, chuderky. No, ďalšie otázky. Ja, áno, áno, papier. No. Nie, papier, ak sa u nás používa, všelijaké lístočky, keď sa musia napísať a tak, tak to sa hádže potom do zberu, hej? Ale z pravidla sa snažíme používať taký, ktorý už sa inak nedá použiť, všelijaké akože, neviem, mladá normálne zoberie nejaké papiere už z jednej strany, čo som... Tuto musel niekde vytlačiť, hej, už sú neaktuálne, hej, tak normálne ich nastriha a na to píšeme potom nákupné zoznamy a takéto veci, hej. Čiže to... Ako? Do aplikácie. No jasné, mohol by som do aplikácie. Áno, áno. Niekedy, akože, niekedy mi je príjemnejší ten papier, akože... Nebude to nikdy ideálne. To nedúfam. Hej, ale proste platí princíp 80-20. To je, že Paretovo pravidlo sa to volá. To inak v informatike je takisto veľmi relevantné. Jednoducho, prvých 20% úsilia, ktoré vložíte do riešenia nejakého problému z pravidla, rezultuje do 80% vyriešenia toho problému. Hej. A zvyšných 20% vyriešenia problému vyžaduje 80% úsilia zvyšného. Čiže vy keď proste investujete len tých prvých 20%, keď otrhnete to nízko vysiace ovocie, vy väčšinou vyriešite väčšinu problému. Hej? A to by mi úplne stačilo, keby všetci urobili. A ešte sa chcem spýtať, ak sa tu riešil na drogérii, on napríklad aj PRT nakupuje veľa takých vlny, čo tu niekto robí doma bez aditív a tak. Či si myslíte, že tieto výrobky, čo niekto začal vyrábať len tak, že to robí z čaju alebo neviem z čoho, že či dosahujú takú kvalitu ako tie výrobky, kde niekto fakt sa venoval výskumu a snažil sa optimalizovať pomer tých ingrediencií, alebo jak to povedať a tak ďalej. Či tam aj nemôže sa neželane dostaviť nejaký nežiaducí účinok zdravotný alebo niečo? Neželaného zdravotného účinku by som sa neobával, pokiaľ... Ale záleží case to case, hej, jasné, že experimentovať, dajme tomu, so zásadami a kyselinami je trošku problém, hej. Dobre, homemade veci, čo sa týka drogérie, tiež by som bol skeptický o ich účinnosti. Na druhej strane existuje veľa firiem, ktoré si povedali, že my to chceme spraviť ekologicky, ale zároveň urobíme ten research, hej. A tam si myslím, že mnohé typy výrobkov dosahujú tie parametre toho, čo je bežne dostupné. Akože úplne bez problémov. Tie šampóny napríklad, to úplne fičí, hej. Tie antiperspiranty, tam je to také, že niektoré fungujú lepšie, niektoré horšie. Človek vyskúša, niektoré nezafungujú.
iné zafungujú a proste potom zostane pri nich. Regulácia smerom od štátu by určite v mnohých veciach pomohla, ale bohužiaľ nie je na ňu objednávka spoločenská. A tá vláda vždy reaguje na objednávku. Ďalšia vec, že keď už neriešia pre každého opäťkasy a podobne, tak prečo neriešia aj efaktívne. Takže napríklad, keď už môžem platiť smartfónom a podobne, prečo nemôžu aj ten kľúček nejaký. No, prečo? Áno. No, proste... Lebo keď štát zadáva tieto veci a keď premýšľa štát aj nad tým, ako bude veci robiť, tak jednoducho no neberie do úvahy mnohé faktory, ktoré, povedzme, nám sú jasné. Hej? Nerobí to z rôznych dôvodov. Hej? No, áno. Napríklad daňové úniky, presne. Dôležitý poznatok je ale ten, že keď tí občania toho štátu niečo naozaj chcú, tak ten štát na to začne počúvať, lebo tí politici si robia tie prieskumy verejnej mienky. Stačí sa ísť pozrieť do Nemecka. V Nemecku sú o dosť ďalej v tomto mindsete. Tam napríklad 2/3 obyvateľov sa vyslovili za to, že radšej dajú prednosť riešeniu ekologických problémov, specificky teda klimatickej krízy, pred rastom ekonomiky. Proste, keď toto 2/3 obyvateľstva odpovie v dotazníku nejakom, hej, tak to si buďte istí, že tá vláda na to bude počúvať. Hej, a oni tam teda na to počúvajú. Hej. U nás to ešte potrvá. Našťastie sme taká malá krajina, že jednoducho nás zvyšok tej únie tam dovlečie, hej, skôr. Teda to je môj odhad. Medzi tým tu budeme prskať, samozrejme. Hej. Dlhý týždeň, čo? Dobre, ak už nie sú ďalšie otázky, tak vám... Áno? Áno. Áno, ja by som povedal, že hej, ako čo sa napríklad týka tej zeleniny, hej, ja neplatím viacej, ako som platil predtým a myslím, že jem lepšie. A je to ešte aj bez obalu. Hej, lebo proste idem si to nakúpiť k tým mojim overeným ľuďom, hej, o ktorých viem, že si to vypestovali, hej. Obmedzenie je v tom, že napríklad, že to je sezónne. Nemám čerstvé paradajky každý celý rok. Som sa s tým zmieril, že sú len pol roka. A zvyšok jem proste, ktoré som si zavaril, akože pomodoro. Hej? A jednoducho v zime napríklad jem iné veci. Hej? Na toto si človek musí trošku zvyknúť, hej? Ale akože to bez problémov. Ja si teda doma varím. Hej? Toto je inak dôležitá vec. Čo som vlastne zabudol povedať, že mali by ste sa naučiť variť. Jak tu všetci, jak tu ste. Oslobodzuje to. Hej. Zrazu akože ten život je oveľa pestrejší. Nie ste odkázaní, hej, na to, že sa niekde najete a že tamto varia nejakým spôsobom a podobne. Hej. Toto je toho dosť súčasťou. No. Ale ja určite by som investoval do kvality. To sa proste odrazí. Hej. There is no free lunch. To si zapamätajte. Hej. Alebo príliš zlacnené jedlo. Hej, a podobne. Áno. Mikrovlnky na fitke, OK, toto tiež off the record, ale áno, sú. Na vyšších poschodiach sú kuchynky, hej, a tam sa nachádza v každej z nich mikrovlnka. Je tam voľný prístup. Keby tam... No áno, ale tam vás teta okríkne, že tam nesmiete vlastné orievať. Ale v tých mikrovlnkách, ktoré sú na poschodiach, akože
je voľný prístup. Oni samozrejme, to je také územie, kde študenti sa boja chodiť, ale proste nazbierajte dosť odvahy a choďte normálne tam a suverénne si to tam ohrejte a potom odídete a v pohode. Nikto vás nebude vyhadzovať odtiaľ. Lebo proste, keby tam prichádzali húfy študentov, tak to je iné. Hej? Ale vám tu, jak tu sedíte, hej, som teraz dal túto informáciu a to vôbec neublíži, podľa mňa. Hej? Na treťom poschodí, na štvrtom sú minimálne, viem o tých. Hej? Áno? Že veľmi dobrá úvaha, reštaurácie kupujú vo veľkom, hej, to znamená menej obalového materiálu na jednotku množstva. Na druhej strane je to len nejaké suboptimum vždycky, podľa mňa. Napríklad ste tam obmedzení tým, že proste oni uvaria, ale vy to neviete ovplyvniť, ako uvaria napríklad. Hej. Môže to ísť aj do peňazí viacej, takisto. Ale áno, proste mať výčitky, že idem do reštaurácie, pokiaľ doma mám, akože pokiaľ doma tie obaly používam napríklad, tak to by ste nemuseli mať. Hej. To skôr, keď už proste ste veľmi pokročili, hej, tak vtedy si môžete povedať, že no, tak nebudem toľko chodiť, lebo proste tam tých obalov použijú viacej a tak ďalej, hej, ale áno, proste tá úvaha je správna, nech sa páči. Neviem o žiadnej zatiaľ. Keby bola iniciatíva, či vedenie nakúpi mikrovlnky, jasné, že by nakúpilo. Hej? Jasné, že by nakúpilo. Akože na margo iniciatív, pokiaľ sa nájde dostatok študentov, ktorí vyjadria nejaké želanie, hej? Zorganizujú podpisovú akciu alebo už čokoľvek, hej? Že naozaj sa bude dať preukázať, že to veľa ľudí chce, tak tá fakulta bude počúvať. Akože kúpiť jednu mikrovlnku je úplne, že nič. Hej? Čapované pivo, jasné. Čapované. Plechovky sú najhoršie. Plechovky sú samozrejme najhoršie, lebo plechovka je, že zvonku kov, znútra plast. Hej. Čiže plechovka je, že úplný fail. Sklenená fľaša, taká, čo je vratná, to je dobré celkom, lebo vlastne to nie je, že recyklácia, to je znovu použitie tej istej fľaše. Hej, takže to je, že celkom dobré oproti tým plechoviciam. Určite, ak idete do obchodu, že rozhodujete sa medzi plechovkou a sklenenou fľašou, ktorú môžete potom vrátiť, akože jednoznačne do sklenenej fľaše ísť. Áno? Tam ide typicky kvalitnejšie pivo, to neviem. Netuším, toto neviem. Ako ja úprimne pivo si už tiež takto nekupujem, maximálne idem teda na čapované, hej? No, lebo tie najlepšie pivovary proste aj tak nedostať takýmto spôsobom, hej, vo fľaši podľa mňa. No ale dobre, dobre, nakoniec ste sa rozbehli. Ešte sú nejaké otázky? Hoci kedy poskytnem zadarmo konzultácie na túto tému. Čože? Som si myslel, že povede, že pivo. Nie, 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 to by som prerobil veľmi.
Dobre. Po prvé, po druhé...